programu sa nám predstaví folklórny súbor Turiec. Predstaví dve kola, jedno s gajdami a druhé s heligonkami. Ja trošku poviem o folklórnom súbore. Turiec je skupina nadšencov, ktorí sa venujú scenickému stvárneniu slovenského folklóru prostredníctvom tanca, hudby a ľudovej piesne. Už 70 rokov vyhľadávajú a spracovávajú tradície a zvyky našich predkov. Súbor tvorí tanečná a spevácka zložka, cymbalová ľudová hudba, terchovská a gajdošská muzička, skupina heligonkárov a solisti, inštrumentalisti. Ja medzi nami vítam vedúceho súboru Doda Dudka. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Príjemný dobrý deň. Dodo, vieš nám trošku povedať krátkosti, že čo nám dnes predstavíte? Áno, takže predstavíme vám pochôdzku s turoňom. Turoň je vlastne fašiangová macka u nás v Turcii. Aj Turiec je vlastne pomenovaný podľa zvieraťa tur, ktoré sa tam hodne v istom čase vyskytovalo. A našli sme taký zvyk, kde chodili z domu do domu práve s takouto fašiangovou maskou a prinášali do domu plodnosť, ktorá bola veľmi dôležitá pre zachovanie aj života, aj rodu. Super, a ešte okrem tohto budete niečo tancovať? Alebo nám ešte niečo predvediete? Áno, je to presne tak. A v druhej časti predvedieme turčianske majalesové nálady. U nás v Turcii, keď sa postavil maj, tak boli veľmi obľúbené majalesy. A na týchto majalesoch sa tancovali, nazvime to strofické tance, ktoré mali takú pevnejšiu formu a boli viazané s tou hudbou. Takže to dneska ukážeme pri doprovode heligoniek. Super, tak sa na to veľmi tešíme. Folklórny súbor Turiec. Fašiangi, Turice, necpali ulice, sme namarali vačečiny, to sú veľké dediny. Pozdravujeme vás. Prišli sme k vám s turoňom, aby sme do vašeho domu priniesli plodnosť, zdravie a silu. Púšťa sa na krňačka dolu pri kalníčku, preletela cez klanicu, natrhla si štícu. Preletela cez klanicu, natrhla si štícu. Pojde hore, kúďovka moja, zvrtni sa mi rýčou, zašier ti poľubicu rubový hlodníčou, zašier ti poľubicu rubový hlodníčou. Turom povývala, zemiaky sa dobre daria. Kde si Turom na jardu pek, tam sa vieseň zrna si pek. Ej, bystrý je ten Turov tanec, keď sa búchal sekanec. Ej, pod nohy, zahrajme Turoňovi. Ej, pod nohy, zahrajme Turoňovi. Je tanec, Turov tanec, je tanec, Turovie. Nech sa tanec, Turov tanec, pri muzike tancuje. A ta si Turo nebojí, niko dětí na hnoji. A te Turo nebojí, niko dětí na hnoji. Žije taně Turo, žije taně Turově. Nech sa taně Turo, pri muzike tancuje. A ta síla
vošla do hnoja, a tá sila z Turoňa, všetka vošla do hnoja. Nech síly Turové skryté v Turoňovi prinesú do vašeho domu plodnosť. Gazdičkovi stokov sena, stokov vraží, stokov jasmenia. Gazinej 100 kureniec, 100 husenec a 100 kačí. Aby ste na poli nemali sucho a mladé gazine vyrástlo brucho. Áno dňa, do roka, porodila proroka. Pasianky, Turíce, neschváli, Dulice, sveta má rád, Vačečíny, to sú veľké dediny. A teraz trošku z iného súdka. Išov verbung, išov, Turcem mašíroval. Ten, kdo se naverboval, verubanuval. Ja se zverboval a verubanujem, že ja od tých časov milej nechyrujem. Išov verbung, išov, štupnem pri cmiteri, viacej neuvidím otca ni materi. Išov verbung, išov, hore na Kremnicu, varujte, že kamaráti, moju verenicu. Vy dobré je, nic nerobí, len pije. 4 groše na deň má, ešte z toho milej dá. 4 groše na deň má, ešte z toho milej dá. Groše paprikáš, akože za devča máš. Chvála Bohu, zdravá som jel, keď si prišiel na zásom. Chvála Bohu, zdravá som jel, keď si prišiel po jasom. Máš tam